čo by to bol pretek No Limit Carb Cup, štyrekovisko Krasná. Bez lokálneho sponzora, tak aj tento rok nás značka Iggy Bites potešila a pripravila si pre nás balíček. Tento balíček obsahuje takéto kilovky od Iggy Bites. Máme tu rôzne dipy, boilies a taktiež aj taká novinka, a to sú tieto pop-upky. Okrem týchto pop-up boilies tu máme aj šiltovky s logom Iggy Bites, čiže takýto balíček produktov od Iggy Bites poputuje k vecným cenám. Iggy Bites, ja si veľmi vážim, že nás stále podporuješ a ďakujem ti aj za tento balíček produktov. Ahojte.